V tomto prípade pán poslanec Matovič využil rokovací poriadok v zmysle, že ho predložil tesne pred hlasovaním. To znamená, ešte sa tam nestávala tá lehota. Čiže z právneho pohľadu je to v poriadku. Či z pohľadu nejakého politického je to v poriadku, to je skôr otázka na pána poslanca Matoviča a jeho voličov. My k tomu pristupujeme rovnako, čiže určite nepodporíme takéto návrhy. Predseda parlamentu to by to teoreticky... Čo by tam slovo? Tu sa pýtajte pána predkladateľa, čo hovorí na výsledok. Ja sa vás pýtam, či je 32 pre tento návrh. Nič nečakáme vzhľadom na to, aké boli vyjadrenia politických strán k tomuto návrhu zákona. Čiže keď niekto čakal viac, tak asi nesleduje veľmi vyjadrenia politikov. Predseda parlamentu by teoreticky ten návrh nemusel zaradiť. Musí. Mohlo by dať naozaj vyložiť, povedzme, ústavnoprávnemu výboru tento postup. Pani redaktorka, pravda je len jedna a tá je, že v tomto prípade nie je porušený rokovací poriadok a bol predložený v zmysle legislatívnych pravidiel. Čiže tam ja by som nehľadal nejaký problém, tam problém nie je. Už aj v minulosti takýmto spôsobom sa návrhy zákonov predkladali, to znamená pred hlasovaním, čiže ešte predtým, ako začne plynúť nejaká lehota. Čiže je to v poriadku. Politicky to je druhá vec, ale z právneho hľadiska je to úplne ok. Vás ešte nám možnosť presvedčiť? Prosím? Je možno, že vás ešte presvedčí? Aby ste tento hlasov podporili? Vyzerám, že mením názory často. Keby napríklad znížil sumu. Koľko je akurát? Do tejto polemiky ja nepôjdem, ale no, že či je napríklad otázka tej sumy pre vás kľúčová, alebo ten návrh ako taký. Tak pani redaktorka, netlačte mňa do tejto polemiky, lebo je úplne zbytočná. Naše stanovisko je jasné, tento návrh nie je krytý štátnym rozpočtom. Napriek tomu, že bolo schválené dodatočné zdanenie Slovnaftu, tá suma jednoznačne nestačí na pokrytie toho, čo pán Matovič navrhoval, čiže to je úplne bezpredmetná debata. A mám filozofickú, že čo by ste považovali za dobrý nástroj na motivovanie voliča? Nehovorím, že nejaký mechanizmus, ale že čo by malo byť to, čo by namotivovalo podľa vás ľudí prísť vo väčšom množstve k voľbám? Myslím si, že ľudia majú vlastný rozum a politici nech im radšej neradia, čo by mali robiť, pretože potom to zle dopadne pre politikov.